Rajacký maratón je súčasťou Veľkého rajackého dňa, kde okrem maratónu teda mesto zabezpečuje aj jarmok a večer kultúrny program. Ja som celkovo športový fanúšik a keď môžem prijať nejakú výzvu alebo nejaký challenge, tak do toho rád idem. No a povedal som si, že tých 5 km by som mohol zvládnuť a teším sa, že sa mi to podarilo. Týka pretekov, je to asi najkrajší maratón na Slovensku, teda za mňa, keďže som rodačka z Rajca, tak to tak vnímam. Je skutočne veľa pretekárov, myslím, že sme prekonali rekord nejakých 1600 maratóncov. Pretek bol super, akurát za mňa dosť teplo, ale dalo sa to, občerstvovačky boli super, každé stanovisko bolo na nejakom úseku, takže voda, všetko bolo a myslím si, že atmosféra potom bude úplne mega. Toto výnimočné podujatie, tento maratón, ktorý má tohto roku 41. ročník a nesporne tvorí určitý taký pilier toho leta v Rajeckej doline, aj svojou športovou aktivitou, ale aj tým príjemným jarmokom. Chystám sa osobne určite aj budúci rok, uvidíme v akej zostave, ale každopádne teším sa a som rád, že môžeme byť takto s ľuďmi.